Zmluva o nenávratnom finančnom príspevku na realizáciu projektu pod názvom Zvýšenie hrubej zaškolenosti detí materských škôl v Handlovej je už podpísaná a nadobudla účinnosť 15. novembra. To znamená, že máme teraz určité povinnosti do 45 dní napríklad vyhlásiť verejné obstarávanie na celú akciu. Budeme realizovať 5 hlavných aktivít, kde prvá bude na materskej škole Dimitrovova, kde sa... Na jednej strane vlastne zateplí celá budova, vymenia sa okna, fasáda, v podstate zateplí sa strecha. Upravia sa okolie ako napríklad prístupový chodník z zadnej strany a vybuduje sa bezbariérový prístup. V druhej aktivite vybudujeme na základnej škole Morovňanská cesta nové elokované pracovisko o kapacite 20 detí. Treťou aktivitou je vybudovanie detských ihrísk v areáli škôlky na Dimitrovovej ulici a v areáli základnej školy na Morovňanskej ceste. Ďalšou aktivitou zakúpime nové e, interiérové vybavenie, a počítače a interaktívne tabely do obidvoch, Aj na Morovňanskú školu, aj na Dimitrovu. V Dimitrove bude ešte navyše vlastne vrchný priestor, celý zrekonštruovaný na komplet, jednak sociálne zariadenia podlahy. Na toto všetko dostane samozpráva nenávratný finančný príspevok z Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky v sume 253 tisíc eur. Spolufinancovanie mesta je 13 000 eur. Optimistický scenár plánuje ukončenie verejných obstarávaní v marci a samotnú realizáciu v letných mesiacoch s posledným termínom 31. október 2018. Handlová má spustené aj ďalšie projekty. Ešte v hodnotiacich procesoch máme už, ak sa nemýlim, 9. mesiac materskú škôlku Morovňanská cesta. Tam máme nejaké indicie, že do... 12. mesiaca tohto roku do konca decembra by sa malo vyhodnotiť celé to kolo, kde sme podávali projekt, taktiež máme ešte na základnej škole školská modernizáciu učební, hodnotenie a tiež vnútroblok na morovnianskom sídlisku. Ak schvália tieto projekty, budeme mať zrekonštruovanú ďalšiu škôlku, modernejšie učebne v jednej základnej škole a nové medziblokové ihrisko pre väčšie deti na morovnianskom sídlisku.